Takže poprosím vás, keď ste sa postavili, aspoň kto môže teda stačiť. Začneme s tou modlitbou. Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Dnes oslavujeme Vianoce, sviatky narodenia nášho Pána Ježiša. Ježiš sa narodil, aby priniesol dobro, lásku a pokoj do našej rodiny. V túto chvíľu zavítal aj k nám. Mária, ty si matkou narodeného Božieho Syna, chceme celá naša rodina pozdraviť. Zdravá si, Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Teraz sa započúvajte do slov Evanjelia podľa Lukáša. V tých dňoch vyšiel rozkaz od cisára Augusta vykonať súpis ľudu po celom svete. Tento prvý súpis sa konal, keď Sýriu spravoval Quirinius. A všetci šli sa dať zapísať každý do svojho mesta. Vybral sa Jozef z galilejského mesta Nazaret do Judei, do Dávidovho mesta, ktoré sa volá Betlém, lebo pochádzal z Dávidovho domu a rodu, aby sa dal zapísať s Máriou, svojou manželkou, ktorá bola v požehnanom stave. Kým tam boli, nadišiel čas jej porodu. I porodila svojho jednorodeného syna, zavinula ho do plínov, uložila do jasiel, lebo pre nich nebolo miesta v hostinci. V tom istom kraji boli pastieri, ktorí v noci bdeli a strážili svoje stádo. Tu zastal pri nich Pánov anjel, ožiarila ich Pánova sláva. Zmocnil sa ich veľký strach, ale anjel im povedal: nebojte sa, zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude patriť všetkým ľuďom. Dnes sa vám v Dávidovom meste narodil Spasiteľ, Kristus Pán. A toto vám bude znamením. Nájdete dieťatko zavinuté do plienok a uložené v jasliach. A hneď sa k andelom pripojilo množstvo nebeských zástupov, zvelebovali Boha a hovorili: sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Teraz si zaspieváme pieseň, aspoň jednu slovo, keď poznáte, Tichá noc. Ďakujeme ti, Pane, za prežitý rok, že
si nás prevádzal a že môžeme byť teraz pri dnešnej štedrej večeri spolu. Ďakujeme Ti, Pane, za všetky dary, ktorými sa dnešný večer budeme obdarovať a za to, že najväčším darom pre nás si Ty, Pane Ježišu. Ďakujeme Ti, Pane, za svätého Otca, biskupov a našich kňazov, ktorí sú pre nás Tvojimi nástupcami. Ďakujeme Ti, Pane. No a teraz už bude pomaly nasledovať aj jedlo, takže požehnáme to jedlo, ak dovolíte, teda, keď už som pri slove. Teraz požehnaj, Otče, toto jedlo nám na úžitok a Tebe na chválu. Prosíme ťa, Pane, buď častým hostom v našom dome a daj, aby sme boli hodní darov, ktorými si nás obdaroval. No a vyšujem vám tieto radostné sviatky narodení nášho Pána Ježiša, aby sa Ježiš po vás duchovne narodil svojou väčšou láskou, dobrotou a pokojom. Vyšujem vám všetko najlepšie.